Vítajte na historicky poslednej tlačovke v týchto priestoroch, keďže od budúcej sezóny už budeme za západnou tribúnou. Informácia pre vás novinárov. Dovolte mi privítať po stretnutí 32. kola Spartak Trnava Dukla Banská Bystrica oboch trénerov, najskôr hosťujúceho Nora Hrnčára a takisto hosťujúceho Vlada Eckharta. Poprosím o zhodnotenie ako prvého trénera hostí, nech sa páči. Ja si v tomto zápase cením, že sme odohrali zápas pokojne, sebavedomo a s obrovskou vierou v úspech. Toto zdobilo nás počas celého zápasu a preto si myslím, že tá výhra je zaslúžená. Ja som rád, že sme priamo súboji, tak som tak nazýval, že barážovom súboji o záchranu sme to zvládli a dokázali sme, že naozaj že Dukla Bystrica do ligy patrí. Ďakujem pekne. Nech sa páči priestor pre domáceho trénera. Ťažko hodnotiť dneska zápas. Škoda, že to odhodlanie v tomto mužstve vždy ostane len v kabine. Keby sa to prenieslo z kabiny na ihrisko, tak verím, že dneska vyhráme. Ale bohužiaľ, všetko sa odohráva na ihrisku a dneska sme sklamali jak prístupom, nasadením, futbalovými vecami. Takže z tohto hľadiska treba sa pozrieť aj spätne, že ako sa tvorilo toto mužstvo. To není len o dnešku. Samozrejme, že ešte tam žije tá nádej, ešte žije, ešte je posledný zápas. Nezdávame sa ešte, ale bude to veľmi náročné. Za dnešný výkon myslím si, že super to zvládol takticky veľmi dobre a zaslúžil si vyhrať. Lebo my sme vystrelili za celý zápas dvakrát na bránu a nevytvorili sme si nejakú vážnejšiu šancu. Takže s takouto hrou, kde sme si povedali, že ideme na doraz, že dneska je ten posledný deň, posledný zápas, že do Prešova, že pôjdeme už len, jak sa hovorí, na výlet. Ale bohužiaľ, to, čo som povedal na začiatku, že nestačí v kabine odhodlanie. Treba to na ihrisko. Na ihrisku to treba odviesť. Takže toľko. Ďakujem pekne, priestor pre vaše otázky. Čo sa dá spraviť s mužstvom ešte pred Prešovom? Čo sa dá spraviť? Niekto by povedal, že malý dvor a veľký bič, ale tejto situácii treba sa dať dokopy ešte, až v tých chlapcoch ešte je nejaká viera v záchranu, tak to v nich prebudiť, lebo ešte je stále jeden zápas k dobru, tak len to u nich. Nech bojujú o svoj osud v poslednom zápase. Ďakujem, ďalšia otázka. Šranc sa sťažuje už asi týždeň na problémy v slabinách. Nech sa páči, Markiza. Takisto dobrý deň na pána Eckharta. Pán tréner, vidím, lomcu s vami emócie, však je krátko po zápase. Predpokladám, že to sklamanie je o to väčšie, že to bola rozlúčka s týmito tribúnami, s týmto štadiónom. Tak neviem, či to je väčšie sklamanie. Rovnako to boli, keby sme tu boli ešte rok, alebo končíme tu dnešným dňom. Takže ťažko povedať. Treba sa hráčov spýtať. Ďakujem. Stano Cibulka, nech sa páči. Pane, spomínali ste, že treba sa obzrieť, ako sa to mužstvo tvorilo. Máte niečo konkrétne na mysli? To je na dlhšiu debatu. Jednou vetou sa to nedá rozobrať. Tí hráči, ktorí sem prišli a nie lacní, dneska sedia na lavičke. Nad tým sa treba zamyslieť.
alebo nehrajú vôbec. Ani na lavičke sú doma. Ďakujem pekne. Ďalšie otázky sú? Ja by som ešte na trénera hosti. Tak prečo? Noro, keby sa dal nakresliť ten kameň, ktorý ti padol zo srdca, aké rozmery by asi mal? To sa nedá nakresliť. Keby si ho našiel niekde, tuto je vzadu je taká veľká kopa kameňa. Pôjdeme spolu, pôjdeme hľadať a možno tam bude niekde medzi nimi. Ale už by rozdrvený. Lebo tam tá mláťačka, tá druhička. Jasné, že je to uľava, takže to... Ja trošku aj cítim s trénerom, pretože my sme takéto 3 zápasy už hrali, že sme jedno víťazstvo a sme zachránení. Že to není to ľahký krok. To naozaj není ľahký krok, že povedať si už len jedno víťazstvo a máme pokoj. My sme taký zápas odohrali s Prešovom, odohrali zápas so Žilinou, odohrali zápas v Košiciach a nepodaril sa. Tam nejaké takéto zväzovanie tých nôh a nervozita a obava z toho, čo keď to nezvládneme, že čo bude potom, tak tam prišlo. No a dneska už ja som cítil naozaj také nejaké uvoľnenie a hovorím, to sebavedomie tam bolo a hovorím, myslím, že aj dobre sme boli pripravení na supera, vedeli sme o jeho silných stránkach a tie sme eliminovali, vyhli sme sa tomu, čo zvládajú dobre a to taký ten ich náročný pressing, tak to sme sa vyhli, v podstate sme nepustili ich do nejakého útoku, do otvorenej obrany a hrali sme to, čo na nich platilo. Škoda, ja hovorím ešte, že ten skôr zápas nerozhodli skôr tým druhým najazdom Faba Slančíka a už my sme museli do konca zápasu nejak strachovať, ale aj nie, že strachovať, pretože ja som cítil, že naozaj ten zápas dneska sme schopní vyhrať, aj keby sa hralo ešte ďalších 10 minút. A ty si zažil oslavy ako hráč, oslavy titulu, dá sa táto radosť zo záchrany s tým možno aj porovnať, tá euforia? Je to tá euforia podobná. V podstate tie mužstva, ktoré hrajú o titul, si vedomí toho, že hrajú o titul, tak bojujú o titul a tie mužstva, ktoré sa nastalo toto, čo sme nečakali, lebo my sme v podstate v priebehu sezóny boli úplne v pohode a potom zrazu po tých 3-4 výsledkoch neúspešných vonku sme sa dostali do toho pásma a samozrejme potom už, ale tiež hovorím, tá euforia, to je podobného typu, lebo vieme, že toto je teraz náš cieľ a ten sme splnili.